Poďme sa teda pozrieť na zo pár správ a teda hlavne teda na market. Čo sa týka marketu, market nám príliš veľmi neposkočil. E, minus 0,5%, čiže ani hore, ani dole Bitcoin v minuse 1,1% za posledných 24 hodín. Čo sa týka najväčších výťazov dneška, tak tu máme Tezos, Roll Bitcoin, Torchain, Clayton, Bitcoin Cheat Version a čo sa týka najväčších lúzrov dneška, tak tu máme Kaspa, ktorá sa nádherne prepadáva. Ja som na Kaspu robil pred dvoma dňami. Pred dvoma dňami som robil post, kedy som to dal aj do tabulky, na, všetko to nájdete na Patrone. krásne som tam popísal Kaspu, hlavne z toho dlhodobého hľadiska a potom aj z toho krátkodobého hľadiska, čo očakávať a čakať prakticky od Kaspy, na aké úrovne sa pozerať, čo sa kumulácie týka a kedy to bude znova zaujímavý coin. Zatiaľ teda je to krásne zaujímavý coin na short, ako si môžete všimnúť 8,8% DYDX, Radix, Curved Out Token, Injective Polygon a tak ďalej a tak ďalej. Dobre, poďme sa teda pozrieť, poďme sa najprv pozrieť na správy a následne si pozrieme Bitcoin a rozoberieme si trošička ho detailnejšie, keďže sú tam zo pár podstatných vecí, ktorých sme rozobrali práve na Patreon live streame, kedy sme rozoberali viacero coinov a následne aj setupov. Dobre, poďme teda rovno na správy. Čo sa uh, správ týka, tak uh, Bitcoin prakticky kopíruje to, čo sa dialo predchádzajúce uh, predhalvingové cykly alebo v predhalvingových cykloch ako to naznačil Miles Dutcher ktorý práve poukazuje to čo prakticky robí Bitcoin práve teraz my tu zažívame dosť nudné chvíľky aspoň teda na Bitcoin scéne čo sa týka, týka progresu a ja som o tom viackrát hovoril, jednoznačne nám to poukazuje to čo prakticky robil Bitcoin v ostatné roky, čiže v roku 2015 2016, takisto v roku 2018 2019-2020 stále sme tu mali nejakú obrovskú periódu, ktorá bola fakt, že dosť brutálnym časom nudy, kedy sme tu mali veľmi, pomaly, veľmi pomalú price akciu na Bitcoine, prakticky nejaká stabilizácia. Ja by som to prirovnal skôr k tomuto danému času, lebo tu už Bitcoin bol celkovo dosť pekne volatilný. Čo sa týka toho mája, mám taký pocit, že to bol máj roku 2000, 2019, čiže taká tá, takéto spomalenie, a ja som o tom rozprával aj včera, nám jednoznačne ukazuje, že prakticky by sme si mali, alebo že sme si už teda našli nejaký, nejaký ten bottom, alebo nejaké to dno na Bitcoine s tým, že je tu ešte jedna vec, na ktorú upozorňuje jeden analytik a k tomu by som sa chcel takisto vyjadriť. Benjamin Cohen, ten rozpráva, že nás čakajú extrémne zlé chvíle, alebo extrémne ťažké chvíle, čo sa altcoinov týka. A tu nám chcem poukázať jednu vec, že ja príliš veľmi Bitcoin dominanciu neriešim, čím nerozberám to tak často ako možno niektorí. Nepozerám sa na altcoin sezónu, na bitcoin, se, na bitcoin sezónu, ale čo sa týka tej bitcoin dominancie, tak um, tá má veľkú váhu, hlavne teda keď príde nejaké kritické obdobie. Teraz sme tu mali veľmi silné obdobie, čo sa týka altcoinov, keďže altcoiny, fakt, že viacero altcoinov ráslo veľmi pekné percentá, či už na dennej báze niektoré koiny sa držali aj úplne vynikajúco na weekly báze. Netreba byť fakt, že nie, nenažratý v tomto danom čase, keďže keď sa začne lámať Bitcoin a keď sa trošička zlomí ten pozitívny sentiment, ktorý nás tu stále čaká, tak čo uvidíme je zotrvačnosť prakticky Bitcoinu a veľký, veľké zámeny coinov, alebo teda old coinov, buď do Bitcoinu, alebo do stable coinu. Dá sa očakávať, že toto obdobie bude trošička iné, ako to bolo po predchádzajúce roky, kedy viacero, viacero traderov práve sa zbavovalo old coinu, odchádzalo práve do Bitcoinu a ostávali v Bitcoine a v E3, tým pádom Bitcoin a Ether dostali trošička lepší reset a skôr sa teda spametali a teda našli si nejakú tú supportovú hodnotu, napríklad pri predchádzajúcom rane v roku 2017 a následne páde v roku 2018. To bola práve hodnota 6000, kedy sme videli fakt, že veľmi silný supportový level, ktorý fakt, že trval niekoľko mesiacov. Teraz to už ale tak nemusí byť skrz toho, že mám taký pocit, že pravážna väčšina sa bude práve pozerať na stablecoin keďže stablecoiny sa fakt, že dosť popularizovali a práve preto ja sa nepozerám až tak na bitcoin domináciu, ale určite vieme povedať jednu vec, že ako náhle bitcoin trošička naruší ten e, svoj trend, ktorý má a zbaví alebo teraz opadne z neho tá pozitivita, stále tá pozitivita aj keď je tu nuda, ale market je predsa len pozitívnejšie naladený, e, čo sa sentimentu e, týka, tak e, tam oldcoiny budú zažívať obrovský, obrovský hit, preto je práve teraz e, na čase spraviť si poriadok v altcoinoch, následne si prebrať altcoiny, ktoré rozmýšľate, že budete mať na dlhé obdobie, tak si ich proste možno nechať, možno zobrať čiastočný profit, skrz toho, že žijeme v takom čase, ako žijeme a fakt, že doba je neistá. A tak ako povedal Paul Tudor Jones, on upozornil, že žijeme v obrovskej v obrovskej chvíli napätia kedy um, ma, Wall Street a tak, stock market a takisto aj ek, ako každý jeden equity ines, investor, um, tak proste tá fiškálna politika v Amerike je extrémne zlá a dokonca horšia ako uh, bolo v roku uh, pred druhou svetovou vojnou, uh, kedy HDP bolo takisto na veľmi uh, zlých číslach uh, celkovo geopolitická um, geopolitická uncertainty čiže neistota uh, tá neprospieva a nebude prospievať určite marketom. Tá e, neistota hej, prichádza z rôznych konfliktov, ktoré sa dejú vo svete, či už u nás, u susedov, alebo proste e, teraz najnovšie e, Izrael, Irán a viacero krajín, Izrael, Gaza, hej, Irán, viacero krajín sa do toho tam zapojuje, bude to fakt, že ne, zdá sa to ako malý konflikt, ale môže to ovplyvniť kompletne globálny svet, takisto ako ovplyvňuje aj vojna na Ukrajine. E, čiže žijeme v extrémne, ale že extrémne extrémne zlých časoch a práve ani nie, že zlé časy sú zlé pre market, ale skôr neistota. Neistota je úplne najhoršia, čo sa investorov týka skrz toho, že nemôžu byť pripravení ani na to zlé, ani na to dobré, proste sú stále v obrovskom napätí a tam môžu prísť veľmi rýchle pump and dumpy. Videli sme to napríklad pri Bitcoine, vedeli sme, že kedy Bitcoin sa dostal do nejakého bear marketu a proste nikto neočakával, že sa to spametá z dňa na deň, proste Vedeli sme, že je bear market a nebolo to také kruté, ako je to práve teraz, keďže teraz žijeme v neistote nie, čo sa týka krypta, ale čo sa týka jednak zákony sa zatiaľ teda nezlepšili a neprilepšili, čo sa týka kryptomien. Amerika ešte neotvorila dvere poriadne pre kryptosvet ako taký. Adopcia stúpa aj nestúpa. Hej, zatiaľ teda príliš veľký záujem o kryptomeny. E, tu na nie je. Čiže my žijeme ešte aj v dodatočnej neistote, čo sa týka globálnej politiky a globálnej ekonomiky, ktorá určite bude mať zásah a ovplyvní práve aj kryptomarket. Zajtra si spravíme live stream, kedy možno nebudeme rozprávať vôbec o e, žiadnych správach, teda ak budú takéto deprimujúce, ako sú práve dnes, ale budeme sa skôr zameriavať na graf, na rôzne altcoiny. Chcem, aby zajtrajší live stream bol možno trošička viac dlhší a následne zamerať sa na všetky koiny a možno tam niečo povedať k tomu zaujímavé. E, následne Paul Tudor Jones sa vyjadril, že on by teraz príliš veľmi neinvestoval z jeho osobného hľadiska. <kým> Ak by sa mohol rozhodnúť a ma, mal možnosť počkať, tak by určite čakal s tou svojou investíciou. Jedna ešte pozitívna správa, keďže musíme to zakončiť nejako pozitívne. Carol Ellisonová, ktorá... Caroline... <kým> Ellisonová, ktorá je prakticky, alebo teda bola CEO spoločnosti Alameda a asi aj teda priateľkou sama Bankmana Frida. Začala na ňo kýdať je na výpovedí na súde a prakticky povedala, že za všetkým stál sem Bankman Fraud, čo je úplne skvelá správa. Dúfam, že sú to zoberie do, do úvahy a následne dostane aj práve s Bankman Fraud nejaký obrovský trest, aj keď hej, proste peniazmi sa vie vykúpiť. Prakticky ona povedala, že ku všetkému ju donútil práve, práve tento Scam Backman Fraud s tým, že jej osobitne nariadil, aby spáchala tieto zločiny, čo sa týka odsudzenia peňazí a následne preinvestovanie do Alamedy. Ona ani nechcela byť, alebo teda v tomto vyjadruje sa, že nechcela byť ani CEO spoločnosti a tak ďalej a tak ďalej, ale celkovo aj na ňu padá proste špina, lebo proste hej, stála aj ona za tým proste. Ona si zachraňuje kožu, hádže všetko na Bankmana Froda, čiže nedoplatia všetci ľudia na ten podvod, ktorý sa udial, keďže nielen len Scam Bankman Froda za tým stal určite jediný, ale boli tam viacerí ľudia, ktorí sa neozvali a mohli aspoň viacerých ľudí zachrániť, alebo teda minimálne veľa peňazí zachrániť od, od tých používa, alebo teda klientov, čo sa týka FTX. Dobre, čiže toto by boli také správy a následne poďme sa pozrieť na to najprí a to je to graf. Keďže graf nás neklame, graf nás si ten troška frustruje, ale aspoň tu máme nejaké známe čisté veci. Dobre, čo sa týka weekly perspektívy, na weekly perspektíve sa nám toho príliš veľa ve veci nemení, stále sme prakticky na tom istom. Vytvárame si nižšie low, alebo teda zatiaľ to vyzerá tak, ako keby sme si vytvárali nižší high a následne aj nižší low. Ešte to tu nemáme potvrdzované skrz toho, že potrebujeme uzatvoriť celkovo tento daný týždeň a následne budeme vedieť, že ako je na tom Bitcoin. Zatiaľ teda menšie náznaky trhliny, sa nám zobrazujú práve na RSI-ku, ktoré sa teraz práve testuje. Ešte tam neberíš e, naladenie, e, hej, zatiaľ je to testovačka, môžeme sa ešte odrazí a následne ťahať smerom hore. rsi -ko stále ešte, stochastik RSI stále ešte veľmi silný, ADX nám nenaznačuje nič katastrofálne, čo sa týka weekly time frame. Um, na daily time frame sme negatívnejšie naladení na Stochastic RSI, RSI a takisto aj VT cross ADX je neutrálny. Máme tu nádherné, fakt, že nádherné odmietanie na EMA -ok a následne veľké supportové línie, ktoré sedia na hodnote 27 040 dolárov. 27 dolárov je veľmi dôležitá hodnota a veľmi dôležitá línia, keďže sa zobrazuje na viacerých time Takisto na 12 hodinu, máme 27 163 dolárov, posledná úroveň ale pozrite sa na tú úroveň supportu. jeden, druhý tretí, štvrtý doty, krásne táto supportovka 27 130 až 27 019 plus minus hej tá štyriciatka um, dolárov <kým> tento level a táto hladina 27 000 by mala byť veľmi signifikantná a dôležitá pri následnom väčšom pohybe, pokiaľ nie sme pod 2750, netreba mať príliš veľký očak ak pôjdeme testovať túto danú hodnotu, zapamätajte si, že stále je to supportová línia, čiže pokiaľ nemáme uzatvorenú daily sviečku pod hodnotou 27 040 na daily alebo na 12 hodinovke, tak stále môže prísť v priebehu dňa jeden krásny week a nakoniec zatvoríme na 27 040 dolárov, čo by bola supportová línia. Zatiaľ Bitcoin na daily začína ukazovať nejaké tie prasklinky, ale takisto aj na 12 hodinovke. 12 hodinovka je Veľmi negatívna, zatiaľ teda máme krásny, krásne vyklesávanie. Dnes skoro, dnes skoro celý deň ukazoval Bitcoin, že je celkovo dosť slabý. Ako som hovoril, máme tu tie blízke separatové línie, tí čo ste v šorte, ale určite by som kontroloval tie stopky, krásne si posúvať do plusov. Ak by náhodou prišla noc alebo teda uzatvorenie marketu, SAP500 marketu, tam môže prísť nejaká menšia prekvapivá pumpa, čiže dajte si tie stopky do plusov, oplatí sa to zabezpečiť si aspoň nejaký malý plus a následne nemať príliš veľké očakávania, keďže pokiaľ držíme tú hodnotu 27 tisícky, netreba mať obrovské a veľké oči, že spraví nám nejaký koň tisícky a tisícky percent vo vyklesávaní. Target, na ktorý sa môžeme pozerať, je po prepadnutí a zatvorení pod hodnotou 27 dolárov, zhruba na tie úrovne 25 tisíc 700 dolárov, 25 600 dolárov, čiže toto sú úrovne a hranice, na ktoré sa treba pozerať. Stochastik RSI, RSI sú jednoznačne negatívne naladené a majú kopec priestoru na to, aby ešte Bitcoin oveľa viac vyklesal. R Stochastik nám tu poukazuje menšie spomalenie, alebo teda náznaky možného otáčania, ale zatiaľ teda nič čisté tam nie je. VT Cross je stále ešte boli v zóne nasmerovaný ale smerom dole ADX. ADX je extrémne zaujímavé na 12 hodinovke a to hlavne skrz toho, že zajtra, zajtra, možno niekedy do obedu alebo ku až k večeru by sme mali vidieť boj medzi bykmi a medveďami a uvidíme, že kto získa dominanciu, ako náhle sa otočí signál na línia smerom hore, tak môžeme sa tešiť na nejaký väčší prepad targety stále, zatiaľ by som bol umiernený a dával na tie hodnoty 25 700 ak teda Prepadneme cestu 27 tisícku Čo sa týka väčšieho sportu na Weekly. Musela by prísť nejaká Black Swan sp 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 správa, aby proste sa zrútil tento totálne market ehm, na tie hodnoty 21 800, po prípade 21 000. Toto je tá ultimátna hladina, na ktorú sa ja pozerám. Sú niečo levely okolo 20 000 až tej 19 500. Čiže to sú tie také tie targety. Ehm, s tým, že máme Bitcoin extrémne nevolatilný, bolo by obrovské prekvapenie, keby nás vôbec neudržala hodnota. A ak by prišiel prepad, že by nás vôbec neudržala hodnota 25 000 100 dolárov. Bola by to extrémne, ale že extrémne prekvapivá vec, ak by sa takáto udalo stala. A ešte posledný time frame, pokiaľ nie sme na 45 minútovke nad hodnotou 20 jednotky, tak príliš veľmi boliž nebudeme. A teda konkrétne nad hodnotou 200, čiže 45 minútovka a 15 minútovka je extrémne negatívna. Na long, hoc akého altcoinu by som sa nepozeral vôbec, pokiaľ aspoň na 15 minútovke nezačneme lámať 20 jednotku a 30 po prípade, keď máte stratégiu s supertrendou, tak jednoznačne by som sa práve pozeral na úrovne takisto na 15 minútovke a hodnota 50, čo práve teraz sedí na línii 27 500 dolárov, čiže takýto mini update, takéto veci po väčšine rozoberáme trošička hlbšie na Patreon streame, čiže určite keď chcete príť tam, tam získate najviac informácií, môžete so mnou pokeť, dávam tam stále viac a viac veci, viac a viac a a dúfajme, že môj tým sa nejako rozšíri a vymyslíme niečo do budúcna. Dobre, ďakujem vám veľmi pekne, zatiaľ vám prajem veľmi pekný, pokojný deň. Pozrime si niečo uklidňujúce a vidíme sa v ďalšom videu. a Čaute.